Musíš nájsť vnútorný kľud a pokoj a neodporovať životu. Nesústreď sa na výsledok, ale na cestu a užívaj si ju. Správaj sa k ľuďom tak, ako chceš, aby sa oni správali k tebe. Keď niekomu pomôžeš, tak tvoja najväčšia odmena bude tvoj dobrý pocit z toho, že si niekomu pomohol. Není nič horšie, ako žiť v pokazenom tele, ktoré sa trápi a nefunguje, preto si treba udržiavať telo zdravé a v dobrej kondícii. Keď chceš rozdávať lásku, musíš milovať sám seba, lebo nemôžeš rozdávať to, čo nemáš. Musíš odpustiť všetkým ľuďom, čo ti ublížili a nesmieš nikoho nenávidieť, lebo tým ubližuješ len sám sebe. Keď si vypočuješ nejakú zlú správu, tak ju nešír ďalej. Ale keď si vypočuješ nejakú dobrú správu, tak ju povedz každému, koho stretneš. Pomáhaj hlavne zlým a nielen dobrým ľuďom, lebo tí sa najviac potrebujú zmeniť. Keď od teba chce niekto 1 euro, daj mu 2. Nikoho nesúď, lebo budú súdiť teba. Keď si silnejší, pomôž slabšiemu. Keď si bohatší, pomôž chudobnejšiemu. Keď máš väčšiu moc, pomôž tomu, čo má menšiu. Napríklad šéf a zamestnanec. Nikdy sa nad nikoho nepovyšuj, ani nad zvieratá, nad všetky živé tvory, nad rastliny, stromy a prírodu. Keď ti niekto za niečo nadáva, tak sa pred ním poníž a povedz mu prepáč a pridaj úsmev, aj keď si myslíš, že ti nadáva neoprávnene. Na agresivitu nikdy nereaguj agresivitou, ale úsmevom. Boj a pomsta vedú k nekonečnému boju. Odpustenie je najdôležitejšia, najpríjemnejšia a najväčšia vec na svete, podobne ako úsmev. Teš sa zo života, na začiatku to môžeš robiť aj na silu, ale keď zistíš, že to je nádherný pocit, tak sa postupne začneš tešiť prirodzene. Ako sa správame k zvieratám, tak sa vesmír správa k nám. So zlom sa nemá bojovať, ale dávať mu čo najviac lásky. Nikdy nehovor, bolí ma hlava. Povedz, moje teličko bolí hlava a poľutuje ho moje chúďatko. Zlo sa nemá porážať, ale meniť na lásku. Keď chceš pomôcť všetkým ľuďom a celej našej planéte, tak len buď šťastný, usmievaj sa a tiež sa zo života. Tým posielaš pozitívnu energiu do spoločného vedomia všetkých ľudí. Buď vďačný za všetko, čo máš, nebuď nešťastný pre to, čo nemáš. Každý deň podakuj čo najviackrát Pambičkovi, čiže energii, ktorá stvorila vesmír, ktorú my nazývame láska, stvoriteľ vesmíru, Panne Márii za jej dobrotu a ochranu, Ježiškovi, ktorý obetoval svoj život, aby pomohol všetkým ľuďom pochopiť život, a andeličkom za to, že ťa chránia a dávajú na teba pozor, podobne ako tvoji predkovia na druhom svete a celej našej krásnej planéte. Všetko zlé je na niečo dobré. Človek nemá právo súdiť druhých ľudí a už vôbec nie ich trestať. To je práca vesmíru, Boha, ktorý je neomylný a najspravodlivejší. Náhody neexistujú, všetko sa deje preto, aby ti to ukázalo cestu, kade máš ísť, alebo že ideš zlým smerom. Každá akcia vyvolá reakciu, preto nič nie je náhoda. Vesmír s tebou komunikuje cez znamenia, napríklad pesničky, televízor, rádio, internet, alebo stretneš človeka, ktorý ti povie, čo potrebuješ vedieť práve teraz. Musíš ísť druhým ľuďom príkladom, aby od teba odzerali tie dobré veci. Človek sa musí zbaviť strachu, ale s pokorou, čiže nesmie šíriť zlo. Ľudia kričia, pretože sa tak zbavujú strachu. Nikdy nikomu neskač do reči, vždy si ho vypočuj, porozmýšľaj a potom odpovedaj. Skákanie do reči spôsobuje hádky. Nesnaž sa dokončiť prácu v tej chvíli, keď sa ti nedarí. Radšej si to nechaj na neskôr alebo na druhý deň, potom ju dokončíš oveľa rýchlejšie a možno tam medzi tým napadne, ako to urobiť lepšie a rýchlejšie. Rozdiel medzi prácou a cvičením je, že pri práci sa snažíš len to urobiť čo najskôr a pri cvičení sa snažíš si to užiť a zlepšiť sa, či už pridať váhu na činke, zvýšiť rýchlosť alebo vzdialenosť pri behu, alebo sa zlepšiť v hre na hudobný nástroj. Preto musíš aj pri práci rozmýšľať, ako zlepšiť napríklad pri zametaní dvora, ako to zamiet ľahšie alebo rýchlejšie,
alebo sa pri zametaní uvoľníš, usmieš sa a narobíš sa oveľa menej, ako keď sa budeš ponáhľať, mláčiť sa a budeš nahnevaný, že musíš zametať. Takže zametanie s radosťou ťa oveľa menej unaví.